špeciálne? Za vás to bolo úplne iné. Ja som tiež radšej pozeral, keď ste to robili vy. Vianočné. A to by taká šumná ženička. A v tom televízore taká hrudečka. Múdrosti z ulice. Nejaký alkoholik. To mohla by napríklad, že Elena Vacvalová. To asi ne, to už je stará ona. S legendami tejto relácie. Nezabudnutelný bol povedzme Meky Žbírka. Oliver, práve som sa ťa chcel opýtať, jak sa dá schudnúť, ale jak sa tak na teba pozerám, asi sa na to vyserem. Nikto nie je dokonalý. Na Štedrý večer o 20:15 na Wow.